Tak, čaute YouTubáci a vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu 1.16, kde staváme naše kráľovstvo. Neviem ešte presne, čo budeme robiť. Chcel som robiť ten Nether portál. Ako vidíte, sme hore na tom... Aha, ovečka. Čierna ovečka. Tu vlnu ešte nemám. No ale sme na v tom tropickom strome hore, kde bude Nether portál. A tam vidíte to moje pole. Tam ten základný tábor. Ešte nemám napísané na tabulkách nič. Ešte túto časť natáčam ešte skôr, ako vychádza tá prvá. Takže inak chcem sa vydať tam do toho dungeonu najprv. Ale ešte skôr, ako pôjdeme do toho dungeonu, zahrám na Assassino. Dobre, že tam ešte som nezrušil tú vodu. No a toto som si už pripravil, toto bude fontána. To bude taký ako keby stred. Nie stred, ale bude tu fontána proste. No a hovorím, že ešte som tu nenapísal nič, ale môžeme si odklepnúť dom baníka aj lopatkou. Tak poď. Tak. Dom baníka je preč a dáme tam prázdnu, lebo dom baníka sme si spravili a ideme sa na ne pozrieť, nie? Wow, že som to dobre dokončil. No poďme sa to pozrieť. Tu mám tri lamy, ktoré som šlohol tomu špeciálnemu obchodníkovi, lepšie povedané dvom. Nejako sa mi podarilo oddeliť ho od tých lam, čo upustilo vlastne, čo sa stalo, že upustilo to vodítko a tak som si ich priviazal. Tuto neviem, kde ich ešte dám, ale poďme sa na to pozrieť. Toto si vysvetlíme neskôr. Tento vonok som bol trošku na výprave, trošku som aj kopal. Takže takto som toto sú vlastne tie padacie dvere, ale tak tuto hore som dal ten ďalší oheň, preto to aj tak pekne dymí a tými padacími dverami. A tuto som spravil akože živý plot, že nech tam má trošku živého plotu a tu má také ako keby kovacká dielňa, kovacký stôl. Náková, taviace pece. To som to spravil takto. Pretože akože to je vývod na ten komín. Tuto som dal tie padacie dvere železné. Tuto je vlastne oheň, tiež tu dymí a toto vlastne vyzerá, že to ide hore a potom hore do komína. Tuto som trošku nejaké liany, trošku sa rozrástli. Tuto tiež živý plot. Tuto som spravil akože pouličnú lampu. No a ešte sa pôjdem najprv pozrieť, že toto je akože tá baňa, som to drevom a padacími dverami, tuto je akože odkladací priestor, myslím, že som niekde niečo dával, no. A objavil som tam, že je tam tá opustená baňa s tými kolajami a všetko, takže máme tu už aj vozík a dal som zatiaľ iba dve kolaje. Neviem, či to bude až dole. Asi nie, toto som tu nechal, toto som obložil padacími dverami. Nech to vyzerá tak trošku pekne a toto som trošku akože príroda, má tu lamy. No a poďme sa pozrieť, ako som to vyriešil vnútri. Toto som dal lampášiky, že tie torčky sú preč. No a toto som dal zlaté brnenie a ono v noci aj svieti. To vám ukážem, ako sa to robí. Ak to neviete, ako sa robí, aby vám svietilo brnenie, tak to vám ukážem, aby vám v noci svietilo brnenie a bude sa stmievať, takže môžeme rovno zavrieť a môžeme počkať a budete to vidieť. No a tuto akože je taký odkladací priestor, že tuto má zavesenú krompáč, lopatu, ako železný, kamenný. Železa máme dosť, aj zlata, toto som si myslím, že niečo odkladal. Ja tu mám reťaz. Tuto som to vymenil za tie padacie dvere. Takto.
že to vyzerá trošku lepšie. Tu som dva koberec, tuto je akože umývadlo, tuto akože ten crafting stôl, akože tá chladnička, trošku som tam podkladoval veci. Tuto som to spravil takto, že to je akože oddelené, že to není otvorené, že to je oddelené stenou. Tak a počkaj. Dobrý rytmus má. Ale počkaj. Chcem vám ukázať, že to svieti naozaj. Tak. Ono to nesvieti? Ja to svietilo pred chvíľou. No nevadí, počkaj, ja to nejako skúsim, ale lebo som si to objavil. Počkaj, teraz. Kde to bolo? Počkaj, tuto som to mal. A tuto. Tak. No a poďme sa pozrieť hore. Tuto má pekne, to ako túto knihovničku, tu má položenú rozčítanú knihu. Tu má posteľ s kobercami, no ako s kobercom. A tuto má ďalšie knihovničky. Poďme sa vyspať, dokým sa nám nespavnú zombici. No a tuto má takú ako poličku, tu má hore takú ako skrinku, tuto má na odkladanie veci a tuto dole si tiež môže dať niečo. Tu máme ako jeho stoličku, stôl, tu má už steak pripravený. A tuto má takú ako keby piecku. A tuto vlastne krb, tuto má na ukladané drevo. A toto neviem, ako som si myslel, že to bude takto pekné s tým padacími dverami. Po prípade to môže byť ako taký malý stoliček. A tu som dal tiež lampášiky a tuto som to vlastne vyriešil takto, že som to zavesil na tie akože reťaze, že to visí zo stropu a tu je znížený strop. A že vyzerá to, aspoň podľa mňa pekne, napíšte mi do komentárov, že či sa vám to páči. Ja neviem, aký bude mať to prvé video, aj keď to je nudné, ak ste ho nevideli, tak sa nepozerajte, to je fakt nuda. No ale pokúsim sa to robiť zabavnejšie, ani neviem, či ste dávali nejaké témy. A tuto som tiež ako na, tými nožničkami naprplal to listie. No a to som dal akože živý plot. No tak toto pekne vyzerá, aj tuto som zavesil s tými reťazami, akože to je zavesené tie lampa, že vyzerá to veľmi dobre. No a ozaj, no toto som chcel vysvetliť, že? No, spravil som si mapu. Takže poďme si ju zakresliť, áno. A kde sme? Teraz sme tu. A toto je iba jedna časť. Takže tuto si to zavesíme. A akurát sme, no, tu sme. A ten portál tu nebude. Ten bude na ďalšej časti, no budeme si musieť vyrobiť druhú mapu. A ty krávo. No a ten portál, tu som si nejaké veci na to pripravil, ale hlavne ho chcem dokončiť s tým, tuto mám to ešte nejaké reťaze, lampášiky, mentropického stromu, obsidian som si nakopal, aj keď tu už máme nejaký, ale myslím, že nejaký naviac som si. Liany sa nám pekne rozrastli, takže som sa mohol dostať až hore. No ale zoberieme si ešte stejky. Neviem, čo nás tam čaká. Zobral som si aj pre istotu. A kamene, tie si môžeme zobrať. Berik s vodou to neviem. Skôr s hlavou by bol možno lepší, ale vyrobil som si aj diamantový meč. Diamantu máme dosť. Som ponachádzal. No a poďme sa vyberať do toho dungeonu ešte skôr ako do nedru, ale pôjdeme do toho nedru ešte túto časť, takže není o čom. Aha. No, šípy.
mi nejaký kostníček zhorel. A to je... Ja som to mal iba biele kone, tu ďalej. A tuto som našiel tie melóny, no. To sú tie melóny. No a... Poďme do toho dungeonu. Toto si určite to rozkopem. Alebo možno uvidíme, ako to tam bude vyzerať a možno to zintegrujem. Inak ozaj som našiel ďalšie spawnery. Inak čo som našiel tie opustené doly, tá kopec spawnerov je. Ako nebudem si robiť nejaké trapky na to, ale tieto kamene si určite zoberieme. No a trošku toto osvetlíme. No a zasa až tak moc netreba. Aby sa nám tu nič nespavnulo. Počkaj, ono sa dá ísť aj hore, alebo? Počkaj. Tuto není nič. A myslím, že tuto bývali dosť trapky. Tu máme takto. A... Dáme takto, že tieto porastlé kamene, aspoň má popraskané, tak to si určite nabereme, lebo tie budem chceť a tu, neviem, ako je to je veľké toto, takže wow, páčky. To som myslím, že niečo pozeral také. Aha, počkaj, tam je. Aha, dívajte, aha, tuto je, tuto to vidno, to je nástražný oný. A počkaj, kde mám, nástražný systém, áno, presne tento, takže tak. Tak, a tu je redstone, dívajte. Trošku to oklameme, tuto není nič. Trošku sme to oklamali. Ešte som sa pozrel, ináč by som bežal. Ako, ja som to kedysi videl takto, ako by ma zaujímala tá džunglová, ale ani neviem poriadne. A viem, že tuto... nie, počkaj, ja som to... Ja sa chcem pozrieť dovnútra. Tak. Iba 3 šípy, ja som čakal viacej. Nevadí, ale toto si zoberieme. Tak. Tu vedie redstone a... Ešte tuto by malo byť niečo. Tak. Ten... Čakal som to nejaké väčšie. A čo tu máme? Uóóó, zlato, zlato. To sa nám bude hodiť na obchodovanie v tom nedri. S tými piglinami. Kostičky. To sa ako... A to je akože všetko, ale viem, že tu je niekde tajná komnata. A toto by sme si mohli teoreticky zobrať. Počkaj, lopatu vlastne nepotrebujem, tak si dám tú sekeru. Pôjde to jednoduchšie. A som to zapol, nie? Ja tu je nášlapná, alebo niečo také. Aha. Tak, si to zoberieme, tu je ten mechanizmus schovaný. Tak, a to tu, a dívajte, tu je ďalšia čestka. A toto som ešte nikdy nepoužíval, to sa musím naučiť poriadne. No,
No, nič moc, striebro. A hnilé meso, no. Sa bude niekedy možno hodiť na obchodovanie. A počkaj, tieto som ešte nemal. Alebo hej. No počkaj, to boli páčky na niečo. Je tu niekde nejaká tajná miestnosť ešte? Alebo to bolo na... A pistony? Tu niečo otvárali. Ale pistony so slajmom aspoň. To by sme si mohli spraviť nejaké dvere. Niečo otvárali. Tak som rozbil mechanizmus a... Viete to, ja toto skúsim nájsť a ozvem sa. No nič, čakal som ako niečo lepšie. No ako... No a tuto hore nič není. Ako vyzerá to dobre, to je, to musím povedať. Oh, pavúci. Kde čo sa zobral? Kde sa tu čo, kde zobral to? Kde bol ten vybuchujúci? Ja som si ho absolútne nevšimol. No, ty kokso, ale teraz... Teraz sa dostať domov. Javu, ty sa sem ako dostal? Javaj. Javu. Utekaj. Poďme domov. Rýchlo domov. Nie, Bomberman. Pavúk. A mám diamantový meč, čo robím. Ale Bombermana nepotrebujem. Zdrahajme. Lami, zachráňte ma. Zatvoriť dvere. Dobrúho, ty kokso, normálne zimu mňavky mám. Možno to je tým, že som sa okúpal pred chvíľou. A ideme sa vyspať. Najlepšom treba prespať. Ty kokso. No ale čakal som niečo viacej. Od toho. Počkaj, toto... Tieto kocky si tu necháme rovno. Dáme si to aj... Tieto... Páčky si tu necháme, kosti si tu necháme, striebro si tu necháme, toto. Môžeme aj redstone. Kamene si necháme, to ako... aj tieto, pistony. Uhlie ešte nie, schody tiež môžeme. Šipy, to som si... Lopatu si necháme. Tieto si tu môžeme nechať. Aj vlákno. Tyčky. Očka nie. Uhlie si nezoberieme. No ale... Adam už budú preč. Tak, tu máme ešte nejaké diamanty. Zlato si zoberieme, skúsme obchodovať. Poďme dostávať ten Nether portál. Dúfam, že sú už preč len tí. Ste preč? Počkaj, ja chcem vyjsť. Javajs. A ja mám tak malo srdiečka, som si nedoplnil. Ver. No poď. Tak. Kostlivec myslím, že už. A to som vám chcel ešte ukázať.
že tuto mi fúr húkali nejaký a som tu objavil jamu. To som, tak som sa sem zišiel. Trošku som si zabojoval, lebo dívajte, a čo tu máme. A vidíte, ešte som sa vlastne nepozeral do týchto. Tu máme spawner. Tu je to taká jaskyňa trošku väčšia, ale ako moc. A vlastne aha, menovku tu máme, to tu môžeme nechať. Chleba si zoberiem. A dýňová semienka, to je dobré, dýňová semienka sa hodia. A ďalšie menovky. Aha, kyblík. Kyblík, ten si zoberieme. Ďalšie menovky, super, môžeme si pomenovať zvieratá, kosti. Teraz nie, ale videl som nedaleko toto, si tu tiež necháme, to nebudeme brať do nedru. Srelný prach, dobre. No, zombík sa nám to krúti. Škoda, že sa to nedá zobrať, že si to môžete, že ani siltačom to nejde vlastne. No a poďme dokončiť ten nether portal a zapaliť ho. A myslím, že tu je niekde enderman. Už som dvoch zabil. Takže máme dve enderperly. A mohol by som si, počkaj, chcem. Hlinu chcem. Už to mám preplnené, dívajte, tu mám vajíčka, tu mám ďalšiu onu. A potrebujem hlinu. A dojem sa chlebom. Chleba je dobrý. No a chcem toto. To si dodám na miesto kameňa. Počkaj. Kamene si zatiaľ môžeme dať sem a toto budem chceť. Toto nebudem potrebovať teraz. A diamantový si tiež pre istotu schováme. A tie lampáše. Dobre, a kde som to chcel dať? Sem. Viem, že môžem vyšplhať, ale potrebujem sa tam niekde uchytiť. Takže hlina to istí. Takto. Áno, toto potrebujem. Tak, dočiahne to tam. Ešte nie. Tak ešte o jednu kocku. O dve. To je istejšie. Áno. Dobre, dva, tri. Štyri. Takto. Päť. Šesť. Dobre, zavesíme lampáž. Dobre, a kde som chcel ešte? A tu. Počkať. Dá sa to tam nejako? A dá sa, super. Tak. Dá sa. Môžeme raz, dva, a tu zavesíme lampáž, tak, zase asi trošku v obskrine potom spravím, musím si, áno, zmizne tá liana, ale ona dorastie, to je dobré. To zrušíme. Tak. Tak. Ukáž to. Toto bude dobre, aj tamto bude vyzerať dobre, aj z diaľky to bude vyzerať dobre, fajne.
Potom to dáme sem, ale hovorím, že musím si spraviť viacej tých reťazí. Tak a budem potrebovať sem ísť. Takže takto. Počkaj, to môžeme aj takto spraviť. Tak. Tak počkaj, to máme 1, 2, 3, 4, 5 myslím, že. A tu máme 10, tu máme 5. A spravíme ešte takto. Toto takto. Dobre, ja to spravím a ozvem sa. No tak to vyzerá to trošku epicky, ešte to určite budem dorábať. No ale na to budeme potrebovať ešte nejaké suroviny z toho nedru. A toto budeme potrebovať, dobre, toto si tu odložíme. Hlinu tiež, lampášiky tiež. No a jedlo máme, poďme sa dojesť, ale no, počkaj, kamene som si chcel zobrať, že? Potrebujem kamene. Tieto hladké kamene, rozmýšľam, že to spravím potom takto, ale nie som si istý, ale poďme to zapáliť. Že či to vlastne bude fungovať? Funguje to. Funguje to a vyzerá to dobre, ešte keď sa to spraví, že to bude vyzerať ako strom, ešte to dohore to trošku nejako tak vylepšíme, že z toho spravíme tento, ale na to potrebujem ešte zobrať si nožničky, no ale poďme pozrieť, kde nás to hodí, či nás do nového biomu, alebo nie až tie liany, ale ako fakt to vyzerá z diaľky. Dívajte, úplne epično, ešte keď sa to porobí, tak fajne, tak to bude vyzerať nádherne. No a poďme tam. Áno! Áno! Ešte sa to musí načítať. Chvíľko to potrvá. Ale sme v novom biome.
Dobre, počkaj. Ja si to potrebujem, lebo ten... Nie som až tak vybavený na to. Na toho ducha. Chvíľku sa to bude sekať, prepáčte. Ja to chvíľku trošku strínem. Dobre, YouTube-ace, malo by to byť ako tak načítané, takže... Ale sme tu v novom biome, kde horia tie modré ohne. Dívajte, nádhera. Trošku poruším pravidlo, nikdy v Minecrafte nekopať pod seba, ale... Púda duší. Púda. Zatiaľ sme mali iba piesok duší. Ale pôdu duší som ešte nemal prvýkrát. Trošku na nás plul ten... ten duch. Ale... A tu sme pri nejakej stavbe? Alebo čo to je? Ty kokso, nádhera. A jen to je čo? To je čo? Kostný blok. To je z kosti. Ty mi daj pokoj. A toto je... Toto je čo? To je to isté? Wow, ale... A tam je ten červený vajom! A tam je piglín, alebo... No, to je ten piglín! Wow. Poďme do skovky. Ešte som nemám diamantové, možno si teraz poviete, na čo si tam chodil, keď nemáš diamantové, ale toto sa mi ľubí z kosti spravené. Že hneď tuto sme sa objavili. Ale musím sa dostať tam rýchlo. To by mal byť klasický netherový. Hej! Kto na mňa utočí? To akože vážne? To ma ako to, ten prasák zabil a kvôli čomu? Ja som myslel, že sú není útoční. Piglin ma hento zabil. No počkaj ty. A Isa si zoberie to moje zlato, Hazel. No počkaj. A zoberiem si toto, aspoň uvidíte, že... prečo... Tak... A ja už viem, prečo to nesvietilo, lebo som to tam nedal. Tak vám to potom ukážem. Toto... Dáme si toto... A zoberieme si... diamantový meč som si vlastne odložil, že? No počkaj, ty svinia mala. Pre nič za nič ma zabiť, ako... To ani neskúšaj. Teraz, kde sú tie moje veci? Kde je? No to... Počkaj, tam budú hore. No, tu sú moje veci. Isto mi kopec popadalo. Ježiš, ešte teraz sa to načíta. Tam je kostlivec. Tu mám moje vecičky.
No povedz znova, keď sa nebojíš. Počkaj, no, dáme si toto. To si dáme sem, ja si to musím poukladať. Možno keď som zlatom, tak nebude na mňa utočiť. Aha, poďme do toho biomu. A tu je koslivec. Počkajte, ja chcem skúsiť obchodovať. Počkaj takto, aby som tam nehodil všetko. Dá sa s nimi, počkaj. A nie, šípy som nechcel vyhodiť. Budeš obchodovať? Už mám názov videa, obchodne s piglinami. Čo mi dal? Čo ti robí? Plačíci obsidian, čo ti robí? Ty koksov, na? Wow. Daj mi niečo, čo mi dáš? To si ako si robíš srandu, že mi dáš kameň? Za zlato, kameň? Čo si môžem naťažiť? Daj mi niečo dobré, ten mi dal prvý obchod. Alebo počkaj, ja som to zobral? No? No, čo mi dáš? Rýchlo, lebo... Niečo nové, počkaj. Wow, 5 lavo, 5x lavová pena. Poďme sa rýchlo schovať. Možno keď som v zlatom brnení, a dívajte, nádhera. Ty kokso. Ten červený biom je dobrý. Kde mám sekerku? Sekerka. A toto chcem. Tieto svetlíky. Ale. Ty kokso, ešte, áno, a toto. Počkaj, teraz neviem, ktoré rastie z hora nadol a ktoré z dola nahor. Počkaj, kde mám hlinu. Trošku idem vyššie. A... Ty kokso, toto bude nádhera. Krása, nádhera. A, už nemôžem. Ja tu som nabúral. To je ako huba. A. Svetlohúbka, no. To sú huby. Ale svietiace. So svietiacimi onými. A to ja chcem. Ale že hneď v tom novom biome? Super. No poď. Poď. Dobre. A ešte toto zrubím. Počkaj,
sa to. Wow, to si nazbieram. To je hríb. Láva. A počkaj, čo to tu máme? Toto je normálny... To je klasika? Poďme to tu... Počkaj. Ani... Aby sme nezablúdili, ty kokso. Počkaj, musím nájsť... Kde mám... Ten portál. A tam je. Počkaj, ja si pozriem súradnice. A nie... Sice screenshot som si spravil, ale to je minus... Ja si to zapíšem. Minus 101... 92... A minus 42. Dobre. Toto preč. No poďme to tu preskúmať. Tam je ďalší piglin. Tu je ďalšie tie... kosti. Áno, počkaj, tieto rastú... z hora nadol. Tie v tom modrom biome rastú len tie z dola nahor. Joj, ježiš, to je henten. To sú tie utečiace prasce. Nie. Ja sa tu zaseknem. Javaj. Javo. Rýchlo preč. Javaj. Rýchlo preč. A prečo skáčem? Prečo neutekám? No a ešte mu nabehne do rany. Oj. Tak. Kde ste? A teraz som sa fakt stratil. A tam hore je čo? Čo to tam je hore? Ja, počka, to je to zlato? No poďme hore. To je... som počul, že to vlastne sa tu dá nájsť aj zlato. Kvôli tým piglinom. A... Kde si ty? Prasca, jedno. Nepodarené. To za mnou nemôžeš, čo? Si vylíš kocku. Ale tieto svetlíky použijeme určite. Toto chcem. Žiadne húhy! Tam je, a tam je ten duch. Jau. Ty kokso. Ale ináč sme dosť vysoko. Počkaj, počkaj. Ideme dobre? Nie. Ja chcem nájsť cestu naspäť. To bolo minus 100 a 42, že?
ale ináč prečo si nedám torčky? Prečo som si to neoznačoval torčkami? Poznačím si, kde som bol. Počkaj, ja sa dojem radšej. Potrebujem ísť. A teraz kam? Ja ťa chcem... Počkaj, ja mám plný inventár. Plný inventár. Sakra. Čo si... Čo dáme preč? Tyčky dáme preč. Aha! To je na tých lávových oných. Čo vedia behať po láve. To sa mi nelúbilo, tento zvuk. Dobre, ale teraz nájsť... To bolo niekde hore, že? Idem hore! No poď. Tu je ten duch. Vidí si kocku. Ne. Ale keď tuto je on, no. Áno, tam sme. Poďme sa. Tam je ešte nejaká platforma, hore je nejaká platforma. A ty tu čo? Myslíš, že ty si nejaký extra? Už som si poradil s väčšími kosovicami ako si ty. Dobre, tam máme to naše. Hlina, poďme dole. Počkaj, pozrieme sa ešte... Wow, toto je to obrovské. Ty kokso. Toto to ide až hore. Tu by sme... Tam je láva. Tam niečo vidím. Oho, ty kokso, no ale... Aj tam je... To z tých kostných oných. A toto som hlavne potreboval. Tak. A toto si zoberieme. Toto si zoberieme určite. Tak. To sa bude hodiť. Jau. Preč. Dobre. Super. Poďme si pre veci, ty kokso. Musím si poriadne hento, poriadne brnenie a hlavne oenchantované veci. Zásto.
teraz, kde máme tie naše veci? A nám sa tu spravili dva portály? Je aj druhý, lebo henten nám zničila. Asi. Tým výbuchom. A kde mám veci? Kde mám moje veci? To mi nehovorte, že som prišiel o tie všetky veci. O diamantový meč, o to, čo som si naťažil. To som akože o to všetko prišiel. Alebo sa to prenieslo so mnou, len to akože... Tak to akože... Toto ma teda naštvalo, ako... Lebo sa tu vytvoril druhý portál, hneď vedľa. Ja som prišiel o všetky veci? Počkať, spravím si náhľadovku. Tak. No nič, tu sa vyberiem asi... si narobím tie vecičky. Poďme sa vrátiť naspäť. No len to ako... Ja som prišiel o všetky tie veci! Budem si musel naťažiť nové... No nič, YouTubeáci, je to ako... Tuto to si skúsim dokončiť neskôr. Počkaj. No dobre, no tak som si zničil trošku jedno políčko, ale to nevadí. Dáme sem. Ináč toto prečo mám tu? Toto, keď tu je miesto. Dobre. Budem potrebovať tyčky. To si narobíme a budem potrebovať olúpané. To som sem položil. No dobre, no. Tak to neulúpané drevo a toto. Dúfam, že ešte... Počkaj. Tyčky. Tak. Robíme tyčky a... Áno, môžeme si o to spraviť. Yes! Tak. Počkaj, ešte jeden si spravíme. Tak. A ukáž to sem. Počkaj, dáme to, kde to dáme? A zatiaľ to hento ako... Dáme to zatiaľ sem. Toto nemám ani osvetlené poriadne. Dívajte. Ty, koľko sa to vyzerá epično. Ako dym je stále ten istý, ale vyzerá to dobre. Vyzerá to fakt dobre. Dosť dobre. Dosť coolovo. A vlastne oni sa dajú robiť aj torčky, že? Modré. Počkaj, ako sa robia modré torčky? Počkaj, torčky by mali byť túto. Nie. Tak torčky budú po týmto rýchlejšie, myslím, že.
Aha, uhlie a potrebujem uhlie. Dobre, uhlie a teraz by sa to malo dať spraviť. Áno. Tak, spravíme si 8. 12, dobre, 12. A môžeme robiť aj modré lampášiky už. Ty kokso, tak to vyzerá dosť dobre. To vyzerá dosť dobre. Tak. Ukáž to. Vyzerá to fakt pekne. Po prípade. Takto, počkať. Len potrebujem zapolovať. Potrebujem toto a mám tu škrkátko niekde? Tak to nie, ale viem, že mám nejaké tu. Nie, tu nie. Tu. Potrebujem škrkátko. Škrkátko. Tak. Tak prišiel som o diamantový meč. Počkaj, teraz ma niečo napadlo. Počkaj, ideme sa vyspať. Ideme sa vyspať a... Dostal som nápad. Dobre. No, vidím, že počujem, že zombíci ohria nedočkavosťou. Ale dostal som nápad. Pôjde to. No, počkaj, takto. Toto dáme preč. Čo to tu? Nie. Počkaj, toto chcem otvoriť. Nie, počkaj, toto ide otvoriť iba... Ježiš, to budem... Spravil si kameny. Teraz do mňa nestrieľa, nemám čas. Spravím kameň. Vidíš, nemal si chodiť na slnko. Už je po ňom? Asi hej. Dobre, počkať. Spravíme si kamenný takto. Môžeme si aj železný spraviť vlastne. Potom sme tiež prišli. Tak. Takto a toto odkopeme. Poď sem. Toto da... A nie hlinu. Toto dáme sem. A zapalíme to. To vyzerá dobre. Počkaj, ale keď na to dáme poklop, tak to zahasíme, že? Áno. Ale takto to necháme. Takto, ty kokso, takto to vyzerá epično. Toto vyzerá epično. Fajne. Dúfam, že sa mi nechytí strecha z toho. Ale nemalo by sa to zapaliť. Dúfajme, nehorí mi strecha.
No dymí sa tam dymí, ale nevidím, že by niečo horelo. Dobre to vyzerá, dobre to vyzerá. Takto, áno, ty kokso, tak toto bude epičné. To by som mohol nejako ešte zapracovať aj tie, tam by som to mohol vymeniť za tie modré. To ja si narobím mimo kamery. Počkať, ešte by sme, ešte vám ukážem, že ako by som chcel to spraviť. Idem, skočím si pre nožničky, tie mám, tie som mal, ale otvor sa. Tie som mal tu, a ešte som vám chcel vlastne ukázať tak, ako to robím, že? No počkaj, ja si spravím normálnu torčku, že aby to svietilo. Tieto modré, potom možno vyskúšam tie modré. Tak aby to svietilo, tak potrebujete tento stojan na normálne to brnenie, hej. Ale musíte mať torčku v ruke a na tento kraj kliknúť. Potom to máte vnútri. Počkaj. Ale neviem, či to nejde aj presnejšie. Tak a že presne do stredu. Ale to by aj... Tak áno, trošku tak na stred, ale na kraj. A potom to máte tuto v strede. Ja sa vyzlečem. Tak sa nedívajte. Ja počkaj, my sme prišli o... Aj obrnenie, všetko. A ja som si všetko zlato... Zobral, že? Počkaj, ešte by sme mali mať nejaké zlato hentam. Počkaj, toto by sme mali mať nejaké zlato. 17, no. A tam to bude stačiť. No, pôjdem si nejaké naťažiť, ako zlata je dosť. Počkaj, tak. Brnenie. Potrebujem v prvom rade toto. V druhom rade... Sengate. V treťom rade si nekúpime nič. Zlato došlo. No nevadí zlato, ale viete aspoň, ako to tak približne je. Takto a vlastne toto bude schované a bude to svietiť v noci. To môžete potom vyskúšať, len to hovorím, že 10. časť potom dám ten save na ulož to, dám vám potom link aj do popisku videa, takže zatiaľ je druhá časť, takže ja si idem naťažiť nové veci a v ďalšej časti uvidíte už dokončený ten epický Nether portál, ja si pôjdem aj naťažiť niečo do Netheru ešte. A my sa vidíme pri ďalšej časti, ale počkaj, to ako, no ako pri ďalšej časti určite, ale nebude toto lepšia náhľadovka? Jau! Ale pali ako, naozaj sne. Ani nie, alebo počkaj, takto dám túto náhľadovku. Toto bude lepšie, no. Dobre, YouTubeci, tak sa s vami lúčim a keď chcete ako vedieť, ako to bude vyzerať ten Nether portál, keď ho ja dokončím, tak mi dajte vedieť, nezabudnite odberať, ak ste tu noví a pozerať ďalšie video. Takže čaute, YouTubeci, a ďakujem vám veľmi pekne, že ste to vydržali. Ak ste to vydržali, neviem, ešte to natáčam pred prvou časťou, takže nečakám, že to bude mať nejaký úspech, ale mňa to baví. Dobre, čau.